Ako vidíte, v tomto našom divadle nemôžeme z technických príčin pokračovať. A aké z toho vyplýva ponaučenie? Dve sú ponaučenia. Prvé, nezačínajte robiť video, kým nemáte pripravené všetko a kým nemáte hnedé zlé chrbatnice vybraté z divadla jedného predstavenia. Druhé poučenie, keď chcete byť slávna, tak nedávajte do divadla hnedú zlú chrbatnicu. Tak zatiaľ ideme pripraviť režisér. Poď sem. Dovidenia.